No, a sme pri Tak poslední. zkoušej, jo? Tak. No, Vždycky každý DPS má jednu barvu, si všetko stoupněte. tak, budeme robiť partie DPS, healer, DPS, healer, DPS, tank, DPS, tank, hej? DPS každý má jednu farbu, Janžo. Počkaj, podľa poradia je prvý modrá, to je jedna, žltá, no. Ja mám žltú, teraz za každého nech si stupne tank, healer, alebo jak sa rozdielte. Co děláte? Tak já taky chce. Balza k Pesovi, Odina k Daxoilonovi. Ono je pekné, dobre. Svoji barvu. Teraz, dobre, každý nech zmačne svoju barvu, ideme dovnútra. Počkej, Ivko, počkej na mě. Já jsem tady. Teď jsme zvolili. Ja som fialovej. Dobre, teraz sme modrý, fialový, oranžový, červený. Dobré, jak buzna. Teraz tu máte ten master control, to jadro. Hej, zabijeme tých robotov, čo idú tu. Poďme ďalej od nich. Teraz, pod tým jadrom sa budú zjavovať farby, také veľké kruho. V tom strednom veľkom kruhu sa zjaví veľké kruho farba. To znamená, že všetci, čo nie sú DPS, to znamená, že healery a tanky ostanú stať v tom, keď sa zjaví tá farba napríklad modrá, on ostane vstať v tom kruhu, sa tam ani nepohne, hej. DPS-ko príde, zmačkne konzolu. Po bokoch sú to také oranžové, také vidíte tie oranžové, čo tak krúžia? To sú štíty, hej. Tie štíty, keď on zmačne tú konzolu, to DPS-ko, tie štíty pôjdu dole. Hej. Vždycky pôjdu dole dve štíty. Pôjdeme prvý jeden target, potom druhý target. Zabijeme, farba sa zmení. To znamená, že do stredu pôjde ďalší s tou farbou, hej, healer alebo damage dealer. DPS-ko stlača konzolu. Znova pôjdu dve dole, hej. Bijeme, takto je dookola, bijeme všetko, čo sa zjaví, bijeme jadro, bijeme všetko, hej. Potom, keď to je druhá fáza, bude, že čo sú tie kruha okolo toho, sa budú zjavovať vo farbách. Hej. Napríklad bude oranžová, modrá a každý sa postaví, respektíve prebehne cez to kruho svojej farby. Nie cez iné farbu, len cez svoju, hej. To je všetko. Mám dvě věci. Za prvý, připadám si jak gumové medvídek a za druhý, přestal jsem se orientovat během. Jo. Hej, vole, No, mačko až běž. Hej, je to prvá fáza. Pod tým jadrom, čo je v strede, sa zjaví veľké kruho určitej farby. Napríklad modré. V tom kruhu stojí... Čo sa smeješ? V tom kruhu stojí len dealer a DPS-ko. Vieš? A ešte taká vec, ten, kto bude mačkať tú konzolu, treba ho ochrániť, lebo on to prerušia damage. Jo. No, já teď si myslím, že všichni lidi, co tu nebyli, z toho vědí tak 15%. Jako. No, dobre. Já si pamatuju během. Dobre. Počkejte, já vám to vysvětlím líp, jak pro debily, hele, takže. Ti, co jsou DPS-ka, mačkají konzole, já budu mačkat první, takže se podívejte, co dělám. Ti, co nejsou DPS-ka, to znamená tankové. Ty budeš mačkat první, proč jsem s tebou, kurva? Takže ty, Káťo, Lebo se postavíš... prvé se zjaví modré kolečko. Káťo, ty se postavíš tam, jak stojí ta velká svítící věc. Tam se postavíš. Ta modrá svítící naproti toho bubáka. Já si nejsem kretán, vole. Tak se Já postavíš. vím, že se mám postavit Ale do já modrýho asi kozlu, já já nevím, tu nerozumím. fázi 2. Fáze 2, No, tam a fáza... Vedrž hubu, Falkora. Hej, prosím vás, mě do toho tady mladý furt kýdlí, jo, takže prosím vás, znova. Je to slyšet, no, docela dost, jako. Se neděje. Za chvíli dostane potlam. Chudá. Tak někdo jiný, jo, mě stejně neuslyšíte teď. No dobre, vo fázi 2 sa v tých kruhoch, čo sú dookola toho, čo vidíte tých kruha, sa budú zjavovať farby. Kurní sa nesmajte, počúvajte, sa budú zjavovať farby. Tie kruho, každé kruho bude inej farby. Každý Dobrý, já napríklad jsem sa postaví nepochopil do svojej ještě první farby. fázi, jo. No prvá fáza je tá, že normálne okolo bijeme to, čo je v strede. No Keď ho jasne. bijeme to v strede. Objaví sa tam napríklad modrá farba pod tým, veľké kruho, to nemôžeš minúť. Zostane tam z každej farby stať len ten napríklad Ano, takže modrá, já jsem s zostane tam... DPSkem, tak kdo tam zůstane stát, vole. DPSko. Nie, v tom nezostane, v tom zostane stať, No, v tom zostane stať healer alebo tento tank. DPS-ko mačka konzolu, príslušnej farby, dookola sú konzoly. 1, 2, 3, 4. Nemáš Já jsem minút. zase neposlouchala, to prostě nejde poslouchat, jako. Já už jsem to pochopil. No dobre, no. Tak jdem. Takže Druhá poďme. fáze.
Ale Počkej, já prvá jsem s fáze. tebou a mě No. budeš říkat, ať to Aj, neskurvím dobre, já, ukážeme, ostatní to no. skurvit můžou. Já jdu být, vole. Dobre, zbíme prvých První ty roboty. Poďte byť tie roboty dookola. Já Ale jo, pak taky budu jsem z toho blít. pochytila to BM. No, bijem je Ale najlepšie. to BM, to je úderný, jo.